Ešte si nezabudni natočiť tie letušky. No. A počkaj, nejak to rozostruje najkrát za čas. Ale to je jedno. Lebo on sa hýbe furt. Ale to nevadí. Dobre. Nechať si z tú kufra, choďte sa prejsť. Tak keď to náhodou bude zaostrovať, tak ja to potom... Ja nepoviem nič. A povieš. Na Erasme ma lákalo... Ťažká otázka, ale lákalo ma hlavne si skúsiť nejakú nezávislosť. Trochu. Aj keď som spokojný s tým, že mám navarené a že bývam doma a je mi tam pohodlne, ale chcel som si skúsiť aj taký challenge trochu, že prekonať sám seba a byť samostatný v nejakom cudzom meste. So, how was yesterday? Wild? What? Was it wild? No, it was calm, very calm. Yeah. No mal som ísť s kamarátom, s ktorými sme sa dohodli, že pôjdeme do toho istého mesta, čiže do Gdaňsku. A on dokonca prestúpil aj na ten istý program, čiže by sme mali spolu všetky hodiny. Ale nakoniec nenapísal bakalárku, alebo teda neobhájil bakalárku, lepšie povedané, a nemohli ísť nikam. Dáš si šlaftrunk s nami? No samozrejme už, tak jeden, áno. Tam máš žuve. Ja, piče, slepý som. Ale už naozaj, že posledný. No však to posledný, viac ich není. Tak. Bol som veľmi smutný zo začiatku, bol som sklamaný, ale nikdy som neuvažoval nad tým, že by som sám nešiel. Sice som vedel, že to bude ťažšie, lebo keby som tu bol s ním, tak by som mal taký kúsok domova stále pri sebe. Takto je to ťažšie, ale nakoniec som, no nechcem si povedať, že som rád, ale vypálilo to nakoniec dobre, lebo som tu spoznal ďalších super ľudí, s ktorými sa dá existovať a chodiť na pivo a podobne. About 12, everybody went to this some kind of karaoke pub or something. And I went to Sopot with two friends. Okay. They said that okay, we're gonna take a beer. We went to Sopot and then I called you that they said, I remember I have a lessons today tomorrow in the morning. And they said, okay, we need to go home. Môj bežný život vyzerá tak, že idem do školy, musím si niekde dať obed, keďže som hladný a neraňajkujem moc často. A večer buď som na izbe a pozerám filmy, alebo idem si niekam sadnúť s kamošmi. Čím sa to líši, by bolo iba to, že to je samostatnejšie. Že všetko to jedlo si vlastne musím zaobstarať sám a všetok ten program si tvorím ja sám v hlave. Málo kedy mi ho tvorí, teda nikdy mi ho netvorí rodina ani nič. Samostatné to je, mnoho samostatnejšie. No, za mňa zrejme. Máš po polsky? Ne, po česky. No, vypadá ti, ako keby ste hovorili po polsky. Přihlásiť přes Google. No, môže. Je tam adresa, mala by byť, že? To. Pomorskie. No Pomorské je táto oblasť, táto mestská časť. A bolo to Dickmana, to viem, ale neviem koľko. Možno sa trochu mení to, že musím byť samostatnejší. Ale viem, že keď sa teda vrátim späť do Bratislavy, tak zase tá samostatnosť zo mňa tak opadne, že budem zase bývať s rodičmi a bude to inak. Ale myslím, že môj pohľad na svet sa nejako zásadne nemení. Neskôr sme si išli, kebyže ideme okolo obeda, tak by to bolo. Ale takže teraz to má atmosféru podľa mňa lepšiu ako cez obed. Má to. Teraz je také temné. No však to sa mi páči. Nie je to temné, je to... Aj helbol vidno od teba, asi ne? To není vidno. Metafyzické to je. Má to svoje opodstatnenie, Miro. To, že sme tu, má svoje opodstatnenie. Čo by si odporúčil ľuďom, čo sa chystajú na Erasmus a na čo si majú dávať pozor, na čo sa majú pripraviť podľa teba? Ja neviem. Ale inak iba jedna otázka, už druhú tu nemám, to je posledná. Pozor, začnem tým, že neviem, že na čo si majú dávať pozor, ale majú byť pripravení, hlavne ak sú teda zvyknutí ako ja, že bývajú s rodičmi, majú byť pripravení na to, že to bude za začiatku veľmi ťažké. Ten prvý týždeň, možno 2, záleží od povahy, si možno aj poplačú, lebo to bude osamelé a budú ti chýbať ľudia, ktorých poznáš a ktorých máš rád, bude ti možno chýbať trochu slovenčina, nebudeš sa vedieť zorientovať v meste, nebudeš môcť telefonovať kvôli roamingu poriadne a čiže skôr na toto, ani nie že pozor, lebo není tu nič nebezpečné, iba je to také, že osamelé miestami, tak by som povedal. Dobre, a toto tu nemám, ale spýtam sa, neľutuješ to, išiel by si ešte raz možno v budúcnosti na Erasmus? Neľutujem, že som išiel, ale ešte raz už ďalej viac už by som nešiel viackrát.